Na hodinách biológie často pracujeme s odbornou literatúrou v kombinácii s modernými technológiami. Žiaci sa tak učia vyhľadávať potrebné, pravdivé a odborné informácie. Vytvorili si tak aj zbierku liečivých a jedovatých rastlín, ktoré spracovali vo forme projektov. Okrem iného nezabúdame v rámci biológie ani na praktické a laboratórne cvičenia. Zisťovali sme tak napríklad význam machu v prírode a jeho schopnosť zadržiavať vodu. Taktiež nás zaujímalo, čo sa ukrýva v semienkach. Vybrali sme sa to preto zistiť. Naším skúmaním sme prišli na to, že z niektorých semien si vieme vyrobiť olej, z iných zase múku. Biológia môže byť aj zábavná. Takto sme zisťovali, ako pôsobí prúd vody na pohyb rýb. Vodu sme v tomto prípade nahradili prúdom vzduchu. Pri výučbe využívame taktiež najnovšie vzdelávacie programy v podobe virtuálnej a 3D reality. Žiaci si následne vytvorili aj svoje vlastné, hmotné 3D modely. Na prírodovede skúmame a objavujeme prírodné zákonitosti. Pozorovali sme napríklad magnetické pole, schopnosti a funkčnosť magnetu a nezabudli sme ani na kúsok zábavy v podobe magnetického futbalu. Často sa u nás objavuje projektové a rovesnícke vyučovanie. Žiaci sa tak naučia veľa zaujímavých vecí navzájom, pričom si zdokonaľujú svoje prezentačné a komunikačné schopnosti. Zvykajú si tak na vystupovanie pred ľuďmi. Naučili sme sa veľa zaujímavých vecí o živote našich predkov. Vyrobili sme si repliky ich obydlí, polozemí.